No, to by ti nešlo. Je to ťažké na šoferovanie. Idem letieť a idem sa natáčať, dobre? Toto sa tam dá ísť dať dole, že? Áno, ale trošku tam nedávaj. Môžeš si s tým pristáť na tramposke. Tam sa netrafím, je to ťažké. Pozor, idem letieť. A na to... Na. Tam by som nevidel. Pozri, čo mi to sprejelo. Vidíš toto? To sa mi to zahodilo. Mi to skoro prstí oteklo. Toto nám svieči. Toto večer. Toto večer svieči. A to je na čo? To tá stina niekedy púšťava. A dokiaľ máš ore? Yeah!